Ako v dnešnej dobe povieš kompliment opačnému pohlaviu bez toho, aby si myslel alebo myslela, že spolu flirtujete? Pretože ja som bol včera vo fitku a bolo tam jedno dievča. To dievča nebolo škaredé, nebudeme si klamať, ale mala na sebe jedno tričko, ktoré mám aj ja. Konkrétne toto tričko. A ja som jej strašne chcel povedať, som jej povedal, počúvaj, nerad ťa ruším, ale fest dobré tričko. A vieš, čo mi ona povedala? Vážne? Ďakujem, ale mám priateľa. Čaja, to akože fakt. A ja mám zlatú rybku, alebo zajaca, alebo myš. Tak sa kľudne poďme pretekať, že kto čo má. Ale ja som zachoval chladnú hlavu a povedal som jej. Jaj, však pohoda. Ja len, že mám rovnaké tričko, tak som chcel sa s tým podeliť len tak, for fun. Dobre. Tak ja mám for fun priateľa. Si pána Čaja, ja som od teba fakt nič nechcel. Len ti pochváliť tričko. Či to mám akože na budúce prísť? Bože, dievča moje, ty máš jaké krásne tričko. Super, moja sebahodnota je v prdeli. Ale aspoň Čajka ma nepošle do prdele, že má priateľa. Alebo mám ešte jeden nápad a to je komunikovať z posunkovej reči. Podľa mňa by Čajka pochopila. Nevadí, ale možno to vyjde na budúce. Ja budem rozprávať normálne, nebudem rozprávať v ženskej reči, ale ani v posunkovej reči. Lebo ja som chcel Čajke povedať iba, že má parádne tričko. Ale ak chceš mať aj ty takéto parádne tričko, ktorým ohúriš každú a jednu Čajku vo fitku, samozrejme tá Čajka musí mať rozum, tak teraz má značka Brain Market Black Friday na takéto, ale aj iné oblečenie a veci. A keď použiješ kód BRANO10, tak ešte máš k tomu 10%. Black Friday a 10%, ale ja mám priateľa. Si pána.